Tak čaute, tak chcem vám predstaviť akumulátorovú pílu ProCraft. Jej označenie je PKA 32 Li. Čiže základom máte štvorku baterku, 18 alebo 20 V, to záleží od uhla pohľadu. Baterky kompatibilné z Makitu. Má to 7 m za sekundu rýchlosť reťazí, delenie 1/4. Je tu oblý zub a bez nástrojové upínaní, automatické mazání, bezuhlíkový motor, tutti frutti galoty. Zatiaľ som nachystal túto paletu, túto teraz chystám a mám tu ešte zhruba dve čiarky zo 4. Idem vám ukázať, jak to ide. Ide to jak cez masku. Máme radosť a podotýkam, pílim palety, už niekto tu. Čiže keď máte suchšie drevo, jak čerstvé keď idete píliť, tak tým pádom, keď si s týmto poradí, tak s čerstvým stromčekom úplne na totálku. To je doby chcel, hrele odporúčam, za mňa úplná spokojná ľahúčka, 1,9 kg má. Spokojnosť. Mazání, všetko funguje, ochrana a hlavne je pogumované prvky. Spokojnosť, hrele odporúčam.